Pripravené otázky pre pána ministra, tak nech sa páči, môžu sa spýtať na to, čo si pripravili pre neho. Ale ľahké iba. Ja by som sa stala prezidentkou. Ja myslím, že nie. Ja som tým nechcel zaznačiť. Ja myslím, že tá žiadne sa nestane. Nie je potreba mať stále samé jednotky. Ale svedčí to o tom, že sa snažíš v škole a potom, keď ješ niekde, keď sa potom zamestnáš a určite budeš sa mať aj vládovi a keď zamestnaná, no tak ten, čo a potom bude príjmať, sa môže pozrieť na to, ktoré vysvedčené má to určite vysvedčené. Ale hlavne je to samozrejme, čo sa naučíš. Kačím? Michal Matka? Tak, nech sa páči. Čo ste chceli byť, keď ste boli malí? To bolo dávno. Neviem, asi nejaký čas určite futbalistom a potom, ja myslím, že tak stávanie domov ma nejako, keď som ho mal, tak ma to priťahovalo, ale veru, že neviem ani prečo, a to sa mi celkom tak páčilo. Inak som nejaké strasti nemal. Máte voľaké deti a radi chodia do školy? Voľaké mám. Mám dvoch synov, tak cez 20 rokov. Ja myslím, že aj celkom radi. Oni ešte obaja chodia na školu. Myslím, že celkom radi. A keď boli menší, tak ich to bavilo. Aj mali dobrých kamarátov, kamarátky. Kedy budú mať žiaci notebooky? Myslíš, kedy žiakom dá notebooky škola alebo minister asi tak bol? Žiaci môžu mať notebooky preto, lebo ich kúpia rodičia. A ja si myslím, že tak to bude čoraz viac asi. Ale fakt je, že vidíme aj u nás, že čoraz viac tých materiálov učebných, ktoré máte učebníc napríklad, čoraz viac je na internete. Už aj u nás máme prvých 26 učebníc na internete, už tam máme aj nejaké knižky, ktoré aj deti čítajú. Takže tie počítače budú potrebné, možno keď sa znížia ceny tabletov, možno čítačiek, že raz to ministerstvo naozaj podporí, ale v súčasnosti by som povedal, že štát nemá toľko peňazí, aby do takéhoto projektu išiel. Takže podľa mňa dnes je to skôr na rodičov a ešte nejaký čas bude. To sa vám páči na našej škole? No páči, aj sa mi peváčky páčili. Aj speváci. Musím povedať. Páčilo sa mi aj ten program, celá tá atmosféra, super, no. Dobre, škoda, že celé dni nemám takéto. Aj by som si to užil, oveľa viac.
Prečo ste sa nakoniec rozhodli stať ministrom? A tak toto je teda... Lebo tak ako som videl, že táto škola, povedal by som, frčí na emóciách, tak aj ľudia čiastočne sa rozhodujú racionálne a čiastočne emocionálne. Čiastočne rozumom a čiastočne srdcom. A veru, že keď som to hodnotil aj potom z hľadiska toho rozumu, až tak mi to veľmi nevychádzalo. Ale išiel som tam preto, lebo ma volali ľudia, ktorým dôverujem, ktorých robotu som si veľmi vážil, a teda to rozhodnutie bolo o niečo viac ovplyvnené emóciami a tými vzťahmi, než tým racionálnym uvažovaním. A v rámci toho racionálneho, ale musím povedať, že mňa vždy priťahovali zmeny pravidiel, ktorými sa riadi spoločnosť. To znamená to zavázanie učebníc na internet napríklad, alebo že sa zverejňujú informácie o testoch deviatáckých, o maturitách, tak aby všetci ľudia, ktorí, keď pôjdete na strednú školu, tak si môžete pozrieť výsledky maturít rôznych stredných škôl a môžete si vybrať tu, kde sú najlepšie výsledky, ale tam je asi aj ťažšie štúdium, alebo inú, ale tú informáciu už máte. Pred 2 rokmi také informácie neboli. No tak takéto zmeny a takéto kroky mňa teda bavia najviac. No musím sa priznať, že keď som tam prišiel, tak na takomto vozíku mi denne vozili papiere, ktoré som mal prečítať a podpísať, a z toho som mal koprivku naozaj. To ma teda, ani dodnes ma to nezačalo baviť. Tak niečo baví, niečo nebaví. No a myslím, že bolo to zrozumiteľné, aspoň trochu. Chodíte na návštevy aj na iné školy? Chodím. Teraz chodím vysvetľovať na gymnázia systém, ktorý umožňuje gymnazistom, najmä maturantom, zorientovať sa v ponukách vysokých škôl, tak aby si vybrali tú školu, ktorá im najviac sadne, aby sa nepomýlili, aby si nevybrali takú, kde je vysoká nezamestnanosť, alebo kde potom budú málo zarábať, alebo ktorá im nebude baviť. Takže najviac po tých gymnáziách chodím. Ale tak povedal by som raz za mesiac aj na základnú školu, možno, že aj častejšie. Takže áno, odpoveď taká dlhá. Čo si myslíte o našich žiakoch? No ja natoľko ich nepoznám, aby som mohol seriózne povedať, seriózne ich hodnotiť. Keď idem na nejakú školu a mám čas, tak napríklad teraz v aute som si pozrel nejaké materiály o škole, tak videl som, že boli tam nejaké slušné umiestnenia v olympiádach, v okresných kolách, potom Popstar, tuším, v tom boli nejaké úspechy pomerne veľké. To som si hovoril, že teda je vidno na tom speve, že to tu asi viete. Videl som to, že je tu to sebavedomie, že vás to baví. To bolo jasné. Viem tiež, že je to často tí žiaci, často. Asi väčšina pochádza z regiónu, ktorý nie je veľmi bohatý, tak si ho dobre pamätám. Čiže asi bude viac detí, ktoré sú sociálne o niečo, sociálne slabších hodín. Výsledky podľa monitora, pokiaľ si dobre pamätám, tak čitateľská gramotnosť by mohla byť lepšia. To si pamätám, ale inak tak dobre, tak ako si. Takže myslím si, že snaží byť možné výsledky.